Volám sa Erik Palák, som koordinátorom dobrovoľníkov v hospici milosrdných sestier. Dobrovoľníctvo pre mňa znamená, že som objavil niečo úplne nové, niečo nepoznané v živote. Predtým som mal stále pocit, že mi niečo v živote uchádzalo. Nevidel som, že čo to je, až kým som vlastne neobjavil dobrovoľníctvo. Môj prvý dobrovoľnícky zážitok bol v hospici milosrdných sestier, kedy som sa dostal vlastne k umierajúcim pacientom. Bola tam zvlášť jedna veľmi milá pani, ktorú som vedel už teda od zdravotného personálu, že je tam len už na pár dní. A veľmi ťažko znášala, kde sa vlastne nachádza. Tak som si hovoril, že budem tam ešte na ten čas, kým tam ona je, tak tam budem chodiť dobrovoľničiť. My sme si s tou pani tak rozumeli, že vlastne odchádzala ďalšieho 3/4 roka, že nabrala normálne taký druhý dých. A vo mne to vyvolalo úplne nové pocity, nové emócie a nový zmysel taký života, že som vlastne úplne zmenil všetko od základu vo svojom živote. Keď nájdu kvalitný dobrovoľnícky program. Ja ako koordinátor dobrovoľníkov musím povedať, že v určitom slova zmysle tí dobrovoľníci potrebujú servis. Ja ako koordinátor dobrovoľníkov, moja úloha je vytvárať vlastne podmienky a prostredie na to, aby sa tí dobrovoľníci sa cítili dobre, aby boli v bezpečnej zóne a z nej mohli potom vychádzať a robiť to dobro. V prvom rade objavia v sebe potenciál nepoznaný, ktorý ani netušili, že majú.